Ahojte. Vítajte v dnešnej energizujúcej jogovej sekvencii, ktorá vám pomôže prebudiť telo, posilniť mysel a naplniť vás pozitívnou energiou. Počas tejto série cvičení sa budeme venovať spojeniu dýchu s pohybom, stimulovať vašu cirkuláciu a posilňovať svaly. Začneme s pozdravom myšlienku. Postavíme sa na začiatok svojej podložky, vystrieme chrbát, jemne podsadíme panvu a s nádychom spažíme ruky. Výdych, hlboký predklon, kolená pokrčíme. Nádych, rovný predklon, naťahujeme chrbticu. So zadržaným dýchom prejdeme alebo odskočíme do dosky. Výdych, kolená aj trup položíme do podložky. S nádychom s lakťami pri tele, pes s hlavou hore. Výdych, preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dole na 5 hlbokých dýchov. Vždy prvé, druhé alebo aj tretie kolo ideme zjednodušene s pokrčenými kolenami. Príliš to nepresilujeme, pretože telo je stuhnuté, ale keď na to ideme pomaly, tak telo pustiť ďalej pri treťom alebo štvrtom kole. Takže dýchame, kľudne pokrčte kolena, natiahnite chrbticu, rozchoďte chodidlá. Pozrieme sa medzi dlane, nádych prejdeme alebo preskočíme dopredu, rovný predklon, výdych, hlboký predklon. S nádychom sa postavíme, vzpriameň, ruky spojíme nad hlavou a výdych, ruky pred srdce. Zopakujeme ešte jedenkrát, takže opäť vystrieme chrbát, jemne podsadíme panvu, s nádychom spažíme ruky, výdych, hlboký predklon, kolená pokrčíme. Nádych, rovný predklon, naťahujeme chrbticu. So zadržaným dýchom prejdeme alebo odskočíme do dosky. Výdych, kolená aj trup do podložky. S nádychom s lakťami pri tele, pes s hlavou hore. A výdych, preklčíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dolu, opäť na 5 hlbokých dýchov. Chudne pokrčte kolená. Opäť rozchoďte jedno chodidlo po druhom. Pozrieme sa medzi dlane, nádych prejdeme alebo preskočíme dopredu, rovný predklon. Výdych, hlboký predklon. S nádychom sa postavíme vzpriamene a ruky spojíme nad hlavou. A výdych, spustíme ruky pred srdce. Teraz si odkročíme pravou nohou dozadu, vyrotujeme ľavú špičku od tela a pravú špičku smerom k zadnej strane podložky. Nádych, rozpažíme ruky, natiahneme sa dopredu, výdych, predkloníme sa, pravá ruka do podložky alebo na členok. Nádych, pozrieme sa za ľavou rukou. Ramená v jednej rovine, lopatky tlačíme k sebe, rozpíname kľúčne kosti a potom postupne s každým výdychom môžeme ísť hlbšie dole, z členku na prsty alebo aj do podložky. S nádychom vrátime trup do zvislej polohy, ruky ostávajú rozpažené, vytočíme nohy do opačnej strany, natiahneme sa za ľavou rukou dopredu, položíme ju kam dočiahneme a s nádychom nasledujeme pohľad hore za pravou rukou. Nohy sú napnuté a pevne ukotvené v podložke. S nádychom sa vrátime do vzpriameného stoja a s výdychom naspäť dopredu podložky. Ruky spojíme pred hruďou, s nádychom ruky nad hlavu, s výdychom hlboký predklon s rovným chrbtom. S nádychom rovný predklon, pohľad smeruje dopredu, so zadržaným dýchom prejdeme alebo odskočíme do dosky, výdych, kolená aj trup položíme do podložky. S nádychom s lakťami pri tele, pes s hlavou hore. Výdych, preklopíme špičky, prejdeme do psa s hlavou dole.
S nádychom sa pozrieme medzi dlane, pokrčíme kolená a prejdeme do sedu. Pravé chodidlo oprieme o ľavé stehno, vytvoríme tak pravý uhol, ľavé chodidlo vstýčené, nádych, vystrieme chrbát, s výdychom prejdeme tam, kam nás telo pustí. Ak to nejde do predklonu, tak si podložte kľudne zadok yoga blokom alebo knižkou, alebo zľahka pokrčte ľavé koleno a potom s každým výdychom hlbšie do predklonu. Snažíme sa chrbát naťahovať a nie ho gulatiť. S nádychom sa vrátime do sedu a vymeníme nohy, čiže ľavé chodidlo oprieme o pravé stehno, vytvárame pravý uhol, s nádychom rovný chrbát a s výdychom prechádzame do predklonu. V pozícii sa snažíme chrbticu natiahnuť opäť a nie gulatiť. Ťaháme sa trupom dopredu a s výdychom dolu. S nádychom sa vrátime do sedu, vystrieme ľavú nohu a pravé chodidlo položíme čo najbližšie k panve. Pravú ruku dáme za telo, nádych vzpažíme ľavú ruku a s výdychom zakvačíme lakeť o koleno a s nádychom sa pozrieme za seba. Nádych našu chrbticu naťahuje smerom dohora a s výdychom sa dostávame o niečo hlbšie do rotácie vďaka páke lakťa o koleno. S nádychom pohľad dopredu, uvoľníme ruky a potom nohy vymeníme. Ľavé chodidlo položíme čo najbližšie k panve, ľavá ruka ide za telo, nádych spažíme pravú ruku, s výdychom si vytvoríme páku, lakťu o koleno a s nádychom sa pozrieme ponad ľavé rameno a s každým výdychom sa vytačíme dozadu o niečo viac. S nádychom pohľad dopredu, uvoľníme ruky aj nohy, vystrieme obidve nohy. Lahneme si, stavec postavci. Dáme chodidlá na šírku bedier a prisunieme ich k panve. Dláňami sa zaprieme do podložky a dvíhame sa do polovičného mostíka. Môžeme prepliesť prsty pod chrbtom a dostaneme sa na ramená. Kolená ťaháme k sebe a zapájame sedacie svaly. Nezabúdame dýchať. Uvoľníme ruky do podložky, stavec postavci uvoľníme aj náš chrbát. Kolená pritlačíme k hrudi, zadok sa odlepí od podložky a vyťahneme chodidlá k nebu. Nepodopierame si zadok, ale chrbát čo najvyššie k ramenám. Lakte tlačíme k sebe a dýchame, poloha sviečky. Uvoľníme ruky do podložky s dlaňami tlačiacimi k zemi a pomaly stavec postavci spúšťame telo do podložky. Chodidlá dáme na šírku podložky, padnuté do strán, dlane mierne od tela otočené smerom dohora a skľudníme dýchanie. Sústredíme sa na pohyb nášho brucha. S každým nádychom sa rozťahuje a s každým výdychom sa sťahuje. Cítime, ako v nás prúdi energia.
každým výdychom uvoľníme telo viac a viac do podložky. Týmto sa naša jogová sekvencia končí. Vy pokojne môžete ešte ležať a oddychovať. Verím, že vám joga spríjemní pokračovanie dňa. Ďakujem, že ste si ju spolu s nami zacvičili a vidíme sa na budúce. Namaste.